Hello, my name is Peter Kuklish and this video recording shows moments from my workshop at a conference on conflict resolution. Pani Volár rozprávala na začiatku o hodnotách a o takomto filozofickom ponímaní mediácie. A s týmto presne s touto vecou pracuje nenásilná komunikácia. Presne ide o to nájsť ten dobrý dôvod, nájsť tie ľudské potreby, ktoré vedú k tomu, že hovoria, čo hovoria. Keď to dokážeme a keď to obidve strany konfliktu zvládnu pomenovať jeden pre druhého, vznikne porozumenie, vznikne prepojenie a riešenie, ktoré predtým možno nebolo ani skúste predstaviť, pokiaľ nepoznáte tú druhú osobu. A len neskúste na pár minút povedať, aké to bolo, čo sa tam vlastne dialo, keď ste počúvam, že ešte niektorí stále rozprávajú, čo je fajn, ja som aj OK, takže môžeš ešte dokončiť vetu alebo súvetie. A teraz je tam aj ďalšia inštrukcia. To, čo je niekedy veľmi dôležité v komunikácii, dokázať pomenovať, možno jednoslovne alebo veľmi výstižne, to gro, to jadro toho, čo ide. Zvlášť ako mediátori alebo komunikátori, niekedy to je taká tá kľúčová schopnosť v momente na niečo poukázať. Takže moja výzva teraz pre vás všetkých je skúsiť nájsť to, čo tú komunikáciu urobilo to gro pre vás. Hľadáme takú abstraktnú kvalitu, možno hodnotu. Hodnota je tiež dobré slovo pre to. Napríklad, môže to byť niečo v dôvere. Okay? Odišiel som z toho rozhovoru a fakt som cítil, že ten druhý človek mi dôveruje. Možno to bola zábava, fakt to bolo úplne veľa sranda. Okay, čiže skúsme ešte toto na chvíľočku si prebrať. Tej dvojici môžete skúsiť pomôcť jeden druhému, alebo jedna druhému. Čo to bolo? Čo bola tá kvalita alebo hodnota? Dobre, takže skúsme niekoľko typov. Na čo ste došli? Ja ich to zachytím. Keby niekto chcel zdieľať s nami niektoré z tých hodnôt, by som rád pozval. Na čo ste došli? A určite verím tomu, že dojdeme na to, že aj ostatní ľudia mali nejaké podobné skúsenosti. To je ťažké, čo veľa ľudí niečo povedať pred všetkým. Dobre, napríklad, kto mal tú dôveru? Musíme sa priznať, že u nás bola tá dôvera. A práve sa zhodli na to, že vy ste to pomenovali ešte skôr ako my. Abstraktný pojem, ktorý spájal jednotlivé rozhovory, to bola tá dôvera. Volali sa na dôveru tohto vzťahu a dôvera, že sa to zvládne. Takže išlo o dôveru, že si navzájom dôverujete v komunikácii, ale o to, že o takúto dôveru, že spoločnými silami to dokážete, že sa to skrátka niekam pohne. Ďakujem pekne. Takže sa napíšeme dôvera. Kto mal ešte dôveru? Teraz vieme rešiť, kto ho vlastne pokazil. Či ja som si ho zobral pokazať od nej, alebo ja som ho pokazil. V čom je problém? To musel zaplatiť tú školu. Keby som to možno pretlmočil do slova jasnosť, mať jasno v tom, čo sa stalo.
jasno v tom, čo sa stalo. A to je ďalší prostriedok, ďalšia cesta k porozumeniu. OK, dokážem ponovať, toto sa stalo. A ja súhlasím s tvojim názorom, respektíve dokážem pochopiť tvoj názor, jasná vec, to sa stalo. Takže jasnosť. Mal ešte niekto iný jasnosť? Tak komunikace každý z nás může odejít s tím, že se cítí důstojně, že se cítí dobře, možná je oceněný. Áno. Veľmi dôležité ľudské hodnoty. Dôstojnosť. A to, čo som tam ja počul, toto sú viac moje slova, taký ten rešpekt a úcta. A ocenenie. Ten respekt a úcta. Úcta a rešpekt. Keď toto funguje, tak aj práca ide lepšie. Neviem, či máte takú skúsenosť. Skrátka, nejakým spôsobom to plyne, vyskytne sa nejaký problém. OK, je to problém, ale dokážeme sa posunúť ďalej, rozumieme si navzájom. Tlmočenie. Akým spôsobom dokážeme z jazyka konfliktu sa pozrieť pod povrch a zistiť ten dobrý dôvod, zistiť tú potrebu, ktorá sa vytratila. Veľmi dôležitá zručnosť.